Zotavovanie sa z úzkosti je veľmi náročný a dlhotrvajúci proces. Dnes sa pozrieme na 3 úrovne mentálnej odolnosti, ktorými som si ja sám na svojej ceste prešiel. Takže číslo 1. Všetko je pre mňa hrozba. V tomto období bol naplno spustený u mňa mód boju alebo uteč. Úzkosti a panika boli skoro na dennej báze a môj nervový systém skoro všetko vnímal ako hrozbu. Či už to boli rôzne situácie, ľudia alebo zvuky. Všetko zvyšovalo moju úzkosť a tým pádom som prechádzal do paniky a ďalších problémov, ktoré s tým súvisia. Bol som v tom začarovanom kruhu strachu zo strachu. Stačilo, že niečo spôsobilo nejakú u mňa neistotu alebo obavu a následne sa to kumulovalo a moja hlava z toho vytvorila ďalší veľmi nepekný a často negatívny a zničujúci scenár, do ktorého som spadol a nevedel som ako z toho von. V tomto období som videl hrozbu doslova všade. Či už to bol hlas kolegu, ktorého som nemal rád, štekajúci pes za plotom, ktorý ma prekvapil. Mohlo to byť len čakanie v rade v obchode, kde na mňa začalo všetko padať a cítil som sa proste ako keby mi srdce zovieralo, cítil som sa proste ako v kazajke. Bol som extrémne ostražitý ako bojovník, ktorý chráni svoju dedinu pred napadnutím. Neustále som bol v strehu, pripravený bojovať, no nikdy som nebojoval, iba som zažíval záchvaty paniky a výbuchy hnevu. Našťastie to netrvalo navždy, takže poďme sa pozrieť na úroveň číslo 2. V úrovni číslo 2 som začínal byť odolnejší. Môj nervový systém začínal zisťovať, že nie všetko je skutočná hrozba. Bol som schopný zvládať určité stresové situácie, ale nie všetky. Vždycky ma niečo prekvapilo a dostalo ma to späť. Prakticky som sa učil znovu chodiť. Môj nervový systém bol rozbitý a preaktivovaný a ja som potreboval znova budovať moju mentálnu odolnosť a znova ten nervový systém naučiť, že nie každá stresová situácia alebo každá situácia v mojom živote potrebuje následnú tvrdú reakciu. Takže čiastočne som rozumel tomu, čo sa vo mne deje. Chápal som zhruba, čo je panika a úzkosť, ale detailnejšie som sa o to nezaujímal. Vedel som, že proste to príde a odíde. A preto som urobil aj strašne veľké množstvo pokusov a omylov. Niektoré boli dobré, že som, dajme tomu, porazil tú stresovú situáciu alebo tú panickú, nejak som sa zachránil. Ale urobil som aj množstvo omylov, ktoré ma potom stiahli dole a cítil som sa ešte oveľa horšie. Takže všetko to bol proces náhody. Nerobil som tie veci cielene, ale len som skúšal proste niečo, čo v danom momente fungovalo. Alebo mi to fungovalo pár dní, týždňov a potom, keď som to prestal robiť, tak to prestalo fungovať. Takže nebol som konzistentný, nemal som tú disciplínu vytrvať a nechápal som úplne celému tomu procesu, čo stojí za tým. V tomto období som bol schopný pracovať, zúčastňovať sa porád a jednaní. No cítil som stres stále. Často som to prekonával silou, že som si proste povedal, to zvládnem a idem do toho a proste som, dajme tomu, tú prezentáciu zvládol, to jednanie s tým investorom som zvládol. Ale po náročnej situácii som nedokázal zaspať. Bol som plný adrenalínu a nevedel som to často spracovať. Prakticky po každej takejto náročnej situácii, či už som niekde cestoval, letel alebo niečo proste robil, som nemohol spať. Proste som bol tak nabitý adrenalínom, že mi to kolovalo v tele a nevedel som, čo s tým robiť. Takže občas som to zvládol a občas nie. Ale hlavne, čo som cítil v tomto období, keď som bojoval s tým stresom, silou, že sa moja vnútorná baterka vybíja. Cítil som sa proste bez energie a potreboval som sa po náročnej situácii veľmi dlho regenerovať, zotavovať sa a tým pádom som nebol dostatočne odolný voči stresu, lebo odolnosť voči stresu znamená, že akákoľvek stresová situácia, ktorá u teba prebehne, tak ty sa dokážeš vrátiť bez toho, aby si sa poškodil. Dokážeš proste zregenerovať. A ja som v tomto období si myslel, že niečo viem, robil som to, ale fungovalo to len na pol plynu. Ja som potreboval znovu padnúť na zem a zamyslieť sa, aby som mohol urobiť ďalší krok k mojej mentálnej odolnosti. Takže toto bolo číslo 2, poďme sa pozrieť na číslo 3. 3. Nenechám sa ničím rozhodiť. V tomto období som začal cieľene vyhľadávať situácie, z ktorých mám strach. Môj nervový systém začal rozpoznávať len skutočné hrozby a začal eliminovať to, čo hrozbou nie je. Čiže štekajúci pes za plotom po 10. 15. raze, ktorý
keď som okolo neho prešiel, tak už nebol tou hrozbou. Začal som to zvládať, začal som chápať, ako funguje úzkosť a panika na tých holých základoch. Zahlbil som sa do toho, vzdelával som sa o tom, ako funguje nervový systém, ako funguje mozog, ako fungujú tie primárne reakcie, ktoré sú v nás. Toto všetko mi pomohlo pochopiť a prekonať paniku a úzkosti. Začal som si užívať nepohodlie a diskomfort. To je veľmi dôležitá vec, ktorú tu zmieňujem. Aj v predchádzajúcom videu som pridal jeden môj experiment, ktorý som robil, ktorý mi pomáha sa dostať z tej komfortnej situácie a užívať si to nepohodlie. V tomto období som sa snažil aj prevziať kontrolu nad svojim životom. Dovtedy som bol len takým tým pasažierom, že som sa nechal viesť životom a keď niečo prišlo, tak nejak som to snažil sa riešiť. Teraz sa snažím cieľene problémy riešiť a v stresových situáciách využiť tie techniky a metódy a tréning, ktorý robím a ktorý mi pomáha. Takže je to cieľaná, vedomá práca a tá mi umožnila dostať sa na túto tretiu úroveň, v ktorej nemyslím si, že ostane navždy, myslím si, že sa ešte posuniem niekam ďalej. Ale momentálne som tu a viem, že bežné problémy, starosti, možno aj nejaké vážnejšie veci som schopný riešiť tak, že ich viem spracovať. Viem proste ako na to a dokážem pracovať s myšlienkami, dokážem sa do tej situácie dostať aj sám pomocou nejakých vizualizácií a tým pádom ten môj systém pripravujem na to, že to môže prísť. A nesnažím sa tomu brániť, ale viem, že keď to príde, tak som schopný s tým niečo robiť. Zameral som sa na to, čo som schopný ovplyvniť. Začal som hľadať riešenia, ako napríklad zlepšiť svoj spánok. Začal som pracovať s myšlienkami, tvrdo trénovať, byť viac flexibilný a riešiť problémy s nadšením. Nebyť frustrovaný s tým, že nejakú vec musím urobiť. Aj teraz ma extrémne bolí chrbát, ma seklo v krížoch a nemôžem skoro sedieť. Ale natočím toto video preto, že mám proste disciplínu a viem, že to chcem urobiť a tým pádom aj to telo sa tomu prispôsobí. Takže aj problémy viem využiť tak, že sa z tých poučím. Teraz som musel, dajme tomu, 3 dni ležať, tak som robil prácu na počítači takú, na ktorú som dovtedy nemal čas. Ale teraz som si ten čas našiel a vedel som, že keď budem teraz musieť ten čas nejak využiť, tak pri tom ležaní môžem spraviť nejaké prezentácie, ktoré som odkladal, ktoré sa mi robiť nechcelo, lebo som nemal na výber. Nemal som čo iné robiť, tak som si zvolil to, že toto môžem robiť namiesto pozerania filmov. Samozrejme aj filmy si potom pozriem, ale najprv spravím to, čo potrebujem. Takže stres môže byť skvelý sluha, ale desivý pán. Toto by som dal vytlačiť na celú stenu a toto by mali si ľudia proste všímať. Keď vieš pracovať so stresom, dokáže ti pomôcť prekonať akýkoľvek problém. Ako náhle stres zoberie tie oťaže nad tebou, tak ťa dokáže zničiť a môžeš aj umrieť. Takže ešte ďalšie veci, ktoré mi pomohli v práci na mojej mentálnej odolnosti sú ranné mikronávyky, ktoré skvele nastavujú môj deň. Či už je to cvičenie, dobré jedlo, práca s myšlienkami, toto všetko, eliminácia sociálnych sietí, toto všetko ti proste nastaví tvoj deň a tým pádom dokážeš budovať svoju odolnosť a zvládať nástrahy života ľahšie. Tým sa zvýšila aj moja radosť zo života a chuť objavovať nové veci. Tým, že už nemám obavy z toho, čo príde, ale vítam to a teším sa na to, tak sa zmenil celý môj mindset a aj tie lepšie veci do môjho života prichádzajú nejak ľahšie ako predtým. Takže ešte by som to uzavrel jednou peknou vetou, že aj v tých najtemnejších dňoch sa dá nájsť svetlo. To si zapamätaj, lebo to je proste vec, ktorú využijú ľudia, aj ktorí trpia depresiou alebo nejakými inými problémami. Vždycky si nájdeš v tom dni niečo, čo je dobré. Nikdy nie je celý deň len zlé, alebo nikdy nie je, že celý deň trpíš bolesťou, ale vždy sú tam aj obdobia, keď sa cítiš fajn a je to proste dobré. A je dobré sa na to zamerať. Takže toto je moja cesta cez 3 úrovne mentálnej odolnosti, z ktorej sa môžeš inšpirovať a môžu ti pomôcť. Ak máš záujem niečo skonzultovať, kľudne sa na mňa obráť, odkaz nájdeš pod videom, prípadne ak sa ti toto video páčilo, daj mu like a môjmu kanálu odber a vidíme sa na budúce. Ahoj.